presne. To je 100% obsahu železa. Ty nie si vegetarián? Bol som 3,5 roka. Ale som to Hej. počúval. 3,5 roka som bol. Vieš, koľko som? Od 15 do 18 zakračil. Ja som už asi 8 rok. Hej? Sluchaj, som sebe objednal, sorry, že som sa vyrušil. Z Prahy som sebe objednal, som dostal takú ponuku tibetské čaje. Tak som sebe objednal 4 Čo si? tibetské čaje. Z Tibetu rastliny natrhané, normálne privežené do Prahy, ja som si ich objednal. Aj lacné boli. Jedna taká krabička, 130 korún, dobre, zobral som 4. Jeden je taký, že čo keď človek pije, kúri, žere drogy, to je na toto čaj. Druhý je na ľadviny, tretí na žalúdok. Všetké som objednal, čo boli z ponuky. Vieš, čo ti poviem? Keď ten čaj spravím, je čierny, je normálne čierny, taký tu čierny, na vrchu je masné oko, keď to pijem, chutná to jak hlina, jak normálna hlina. Je to hnusné, je to hnusné a zapijam to s minerálkou. Ja normálne čaj zapijam tak, jak šlivovicu. To še nedá vypiť. Či hovorím, normálne mám v ruke minerálku, tu mám čaj, dzignem pol deci čaju, jem s minerálkou, ale znova, ale ten čaj tak účinkuje, že po 3. a 4. pive idem na záchod. To riadne me prečistí, to je Mariový čaj. Po 4. pive, keď vypijem 2 čaje za deň, po 3. alebo po 4. pive idem v bare na záchod, keď ho vypijem. A teraz idem po jednom. Tak čistí, dá dvine a tak to upokojuje, tak všetko spraví. Chápeš ma? Bo teraz chodím jak semafor, furt. Po prvom